Ahojte, máme tu ďalší test, takže vítam Matúša v posluchovej miestnosti, aj Romana. A poviem, že aké pesničky sme počúvali. Takže znova od CDčka Arabesku Arnolda, The Padstow Lifeboat. Potom sme počúvali La Rositu, Coleman Hawkins and Ben Webster od STS Demo CD a dobrý starý Jackson Bad Man in the Mirror. A teda chcel by som ťa spýtať, že lebo hľadáme otázku, že máme dva reproduktory, ako sú reproduktorové sústavy, majú rovnakú cenu. Jeden je Evoque 50 a druhý je EMIT 30. Špeciálna edícia ZS Acoustics, vylepšená verzia. Že či má zmysel takúto špeciálnu edíciu spraviť, alebo nie. Takže, aké boli tvoje pocity medzi nimi, aby si nám niečo o tom povedal, o svojich skúsenostiach. I ešte jednu vec chcem tomu povedať, že sú to veľmi skúsení poslucháči. No, musím povedať, že... Trošku hlasnejšie, aby si... Musím povedať, že mám jednoznačne pozitívne pocity z tých upravených emitov 30-tok. A to nie je rozdiel taký, že by si človek mal niečo namýšľať. To sú proste jasne počuteľné rozdiely cez celé pásmo. Cez celé pásmo basov, stredov, výšky. Prirodzenosť je tam fantastická pri tých emitoch. Podanie, ten priestor, ten je úžasný. To sú iné. Mohli by si mi začať, tvoja najobľúbenejšia pesnička bola La Rosita, že ako si vnímal zvukové podanie medzi nimi, aké pocity si mal z toho? No, myslel som si, že tie sú pokazané, keď som počul toho Bena Webstera, pretože to podanie tých EMIT 30-tok to bol krásny, otvorený zvuk. Ten altkový saxofón, ten bol fakt krásne vykonturovaný, nedunelo to. Tá pieseň je sama o sebe trošku zadunená, je to stará pieseň, ale na tých štúdiová nahrávka. Áno, je štúdiová nahrávka, pri tých Evoque 50-kách tamto dunenie bolo dosť znateľné, dosť to zastieralo stredné a to vysoké pásmo. A teda pri týchto EMIT 30-kách tam bolo počuť, že to spodné pásmo je naozaj pevné. A teda celé to podanie, aj ten priestor a tá prítomnosť, to je proste iná cenová kategória. A teda sú to vlastnejšie reproduktory, ale teda to ich podanie je úžasné. Potom už sme teda počúvali toho Arnolda, The Padstow Lifeboat, tam boli tie bubny, činely, trúbky, no, priestorová nahrávka. To priestorové podanie bolo fantastické pri tých EMIT 30-kách. Tie evoky boli dosť také utiahnuté, bolo to dosť zastreté tiež na tom strednom aj na tom vysokom pásme. Čo sa týka basov, tie evoky mali absolútne nečitateľné to basové pásmo a určite to nie je akustika v miestnosti, pretože tá je tu perfektná, to je proste vyladená akustika. A pri tých EMIT 30-kách tam to podanie toho basového pásma to bolo úžasné, tam proste bolo krásne počuť blánu bubnu. A nemal si pocit, že tie emity predsa však sú malé, sklopové a my sme vo veľmi veľkej miestnosti, že bolo z nich málo? Nie, určite som nemal takýto pocit, práve že ten zvuk bol ako... To podanie bolo ako pri naozaj veľkých reprosústavách. Bez problémov uhralo túto miestnosť.
Tá nahrávka bola priestorová, to znamená, že mikrofóny boli zďaleka od tých hudobných nástrojov a v priestore, kde to bolo nahraté, tak to bola veľká sála. Áno, to bolo krásne počuť. To podanie toho priestoru tých evokov bolo dosť také centralizované. Išlo to dosť z prostriedku tej miestnosti, kdežto pri týchto MX-30-kách tam proste to podanie, to priestorové podanie bolo viac rozkonturované cez celú miestnosť, proste to pocit toho priestoru to bolo. Boli rozložené tie nástroje cez celý priestor. Proste nebolo to také centralizované ako z tých evokov. To bolo super. A tretia skladba bola Man in the Mirror od Jacksona. Tak opäť proste je to v prospech tých MX-30-tok od podania priestoru po neskutočnú prítomnosť toho speváka, to proste tie MX-30-ky zvládli úplne bravúrne. Tie Evoque 50-ky mi prišli dosť také utiahnuté. Všeobecne ten zvukový prejav tých Evoque 50-tok je taký, že proti teda týmto emitom prídu mi proste, že sú utiahnutejšie tie reproduktory. Čo to znamená, že utiahnutejšie? Tak ako som už spomínal predtým, dosť centralizovane hrajú tie repro sústavy. Proste rozloženie nástrojov v priestore nie je také nakontúrované, nie ako pri týchto MX-30-kách. Ešte musím povedať, že čo sa týka basového pásma, tak tie basy pri tých Evoque 50-kách trošku viacej duneli. Pri týchto MX-30-kách to boli naozaj veľmi pevné basy a síce je to tuším len dvojpásmo, alebo je to 2,5 pásmo, je to len dvojpásmo. MX-30 je dvojpásmo a trojpásmo je Evoque 50. No to je práve šokujúce, že to podanie toho dvojpásma je naozaj fantastické. Skutočne. Človek by ináč myslel, že trojpásmo, tým, že má, tak na stredy má zvlášť reproduktor, ako zneli stredy? Veľmi prirodzene. Ten spevák bol tu pri tých MX-30-kách. Aj veľkosť toho speváka, proste postavenie v priestore, to bolo veľmi živé. Pri tých Evoque, tak tam to bolo trošku utiahnutejší bol ten spevák a mal som pocit, že mal aj trošku viac zastretý ten hlas. A tak, no. Proste hlavne tá prítomnosť toho celého, to bolo fantastické. No. Musím akurát povedať, že keď tá normálna verzia MX-30 nehrá tak dobre ako Evoque 50, takže teraz práve tú otázku hľadáme, že či má význam tú špeciálnu verziu robiť, lebo cena je rovnaká, ale zvuk predsa nie je rovnaký, že čo si vyber. Pre koho by si určil ten MX-30 špeciál a pre koho by si určil ten Evoque 50? No, ak sa dá nejako takto vôbec. No, ja by som určite odporučil MX-30 na základe tejto posluchovej skúsenosti a jednoznačne by som odporučil tie MX-30-ky z toho dôvodu, že to nie sú žiadne dojmy, to sú skutočne počuteľné rozdiely a to sú není malé rozdiely, to sú obrovské rozdiely v prospech tých MX-30-tok. Pre mňa je najdôležitejšie, čo sa posluchu týka, práve tá prírodzenosť, keďže viem, ako hrajú tie nástroje hudobné a sám hrám na hudobné nástroje. A proste tie MX-30-ky sa tomu najviac približujú, čo sa tohto posluchového testu týka. A na čom hráš? Na akom nástroji? Ja hrám na gitare a hrám na flaute. No, tak flautu, tam sú veľa tých vysokých frekvencií a tam je to dosť ťažké reprodukovať. Mali sme husle, mali sme dve gitary, mali sme flautu, moja mamina je organista, moja mamina je klavíristka, takže viem, ako hrajú tie hudobné nástroje. Roman, a na teba ten La Rosita, prečo si tam všimol, že to je na tom počuješ najväčší rozdiel? Lebo som si všimol, že si aj nižšie hľadal si najlepšiu pozíciu. Prečo som si to všimol? No, že prečo na tom? Pretože tam bol taký brutálny rozdiel, že to sa nedalo nevšimnúť. A jednoducho to hralo proste prirodzenejšie, oveľa otvorenejšie,
kovové nástroje zneli kovovejšie a aj celkovo vyváženosť zvuku, čo je strašne dôležité, bola oveľa lepšia. Na tých väčších bedniach, na tých evokoch, tam to bolo také, bolo to tam zadunené do istej miery, samozrejme akustikou nie, lebo to evidentne počul som aj tie konfidencie hrajú, že tam to také nehrozí. Keď začali hrať tie činely sprava, tak vtedy si na mňa pozerala s takými očami, že... No áno, bolo to proste prirodzenejšie oveľa. Ja som si na to dosť potrpím na takové nástroje, lebo ne každý reproduktor to dokáže zahrať prirodzene, ale zároveň respektíve kovovo, ale nie ostro. A pri týchto reprákoch, čo mi dosť šokovalo, to tak znelo kovovo reálne. Áno. A pritom je to stará nahrávka. Kedy to bolo? 70. roky? Približne, nechcem klamať, ale je to veľmi stará nahrávka. Tu to nepíše, takže tu informáciu neviem. OK, tak ďakujem, že ste prišli a ste podali túto informáciu. Ahojte. Aj my ďakujeme. Aj my ďakujeme. Ak sa ti video páčilo, tak sa prihláš na odber môjho YouTube kanála. Pozri si aj iné moje videá, klikni na obrázok vo videu teraz.